Čo zdrolačku, ja, môžem náďo, a ja vás vítam pri, no a teda po veľmi dlhom čase zase, nedovolím si odhadnúť presnejší čas, alebo teda dátum, pri ďalšej mobilnej hre, a tentokrát, jak ste si mohli všimnúť, je to niečo nové, konečne, čo už som veľmi dlho nenatočil, a tak teda, no, rozhodol som sa, keďže som prehľadával obchod Play, ako keď mám smutné a nudné chvíľky. A našiel som túto veľmi zaujímavo vyzerajúcu a s názvom tiež zaujímavú hru, ktorá sa volá Rubbery Madness, ako tu nám môžete vidieť. A ako ste si teda z miniatúry, alebo z názvu, alebo z čohokoľvek mohli už odvodiť, tak ide o hru, kde budeme kradnúť veci. A budú nás asi nejakí strážnici tam, no, snažiť sa zastaviť v tom, alebo tak by som to nejako nazval. Štylisticky, alebo teda, no, graficky táto hra mi pripomína, no, fakt vlastne ani neviem čo. Ale vyzerá to tak zaujímavá tá grafika. Takže dúfam, že to bude sranda, my môžeme dať asi play. O, a to máme ešte difficulty. Máme tu practice, kedy tu nie je žiaden robot a 70% nejakého asi lootu, alebo niečo, čo máme ukradnúť. Potom je tu easy, takže takisto máme 70%, čo musíme ukradnúť, a dvoch robotov tentokrát. Normálne sú 4 roboti a 80%, a hard je 6 robotov, a to vyzerá nejaký demonický robot, alebo niečo, alebo strážnik, alebo čo to vlastne je. A 100%, čo nie je veľmi jednoducho vyzerajúce, takže ja si dám asi normál, easy by bolo pre slabých. Dám asi normál, a ak by sa vám táto hra páčila, tak by ste mohli napísať do komentárov, že či chcete pokračovanie, lebo táto hra má aj druhý diel, akože Rubbery Madness 2. Takže ak by ste chceli, tak by som mohol natočiť aj to ako pokračovanie, ale samozrejme, ak sa vám táto hra bude páčiť, a toto video samozrejme. Takže ja to nebudem zdržiavať a ideme na to. Dobre, tak som v nejakom sklade, alebo niečo. Bububu. O, sakra, sa bude hodiť, že? O. Fire X, ale to mi netreba. Dobre, a tuna, počkeď. Tuna, jo, mám tu inventár a mám tu wishlist. Takže tuna mám vlastne, čo všetko mám ukradnúť. A jo. Takže mám ukradnúť Rubikovú kocku, auto, jednorožca, knihu, trampolínu, telefón, poniká niečo také, parfum, tašku, neviem, kto by chcel tašku. Topánky, počítač, teda notebook, šaty, toto fakt neviem čo je, nejaký modný doplnok, motorovú pílu, lopatu, boxerské rukavice, pre jednoducho všetko, čo tu vidíte. A jo, to bude asi dosť sranda. A tu nám máme asi rovno mixer. Jo, máme prvú z 24 vecí. A máme tu ešte aj nejaký zelený kľúč, to sa asi bude hodiť. O, počka, oh, to sú roboti, to prťale, zase hra s robotmi, co robí srandu, ale to nevyzerá nebezpečné. O, oh, oblek Santa Clausa, kto by to bol povedal, že to budem potrebovať. Modrý kľúč, že mám skoro viacej kľúčov ako veci, čo potrebujem, jupi. Počkaj, a keď pôjdem sem. Dobrý deň. O, do prdele, tam je robot. Zavrie za sebou. O nie, on ma nasleduje, on je mega rýchly. Počkaj, ventilácia, počkaj. Tak, o, posem. On ma neuvidí. O, modré dvere. Počkaj, tam by som chcel ísť. Počkaj, mám modrý kľúč, že? Tam by som mohol ísť do modrých dverí. Keď sa dá ísť sem? O, sú ventilácie všade. Je ten robot preč? Jo, vyzerá, že hej, ale radšej zavriem dvere. O, dobre, o. Modrá miestnosť, zavriem dvere. Tu na, nevyzerá nič. O, maple syrup. Aha, to mi asi trebalo, dobre. Mekáč! Ja chcem mekáč. Ty si taký svinier. O, počkaj, tu je ďalšia ventilácia. A to bolo všetko, počkaj, som sem prišiel, reálne. Dobre, tak idem preč odtiaľ. Tady sa nedá ísť, tak chcem ísť tade. Jo. Počkej, tade som mohol ísť sem. Dobre, tak pôjdem tade. Aha, potrebujem limuzádu. Tam je nejaká skrytá miestnosť. Tak dobre, tak počkej. Modrá miestnosť, to si musím pamätať.
A dobre, tak idem tady niekde. Čo to tam tak... No, viete čo myslím? To je ďalšia ventilácia. A tu je zach... O, to kniha! Kniha, to chcem. Aj toto chcem. Jupi, už mám 5 vecí z 24, jupi. Bubu. O, kamera. Dobre, tak sem asi nepôjdem. Idem späť do tej ventilačky. Wait! Topánka. Ja potrebujem dve. Akože je to dosť logické, ale stále. Dobrý deň. Je tu niekto? O, poník, yes. A toto. Šrinker, to neviem, na čo mi je autíško, to chcem. O, ne! Ma videl. Zas. Kade? Neviem, kade. Tade tak. Na záchody. O! Prdele. Nemôžeš sa ísť. On sa ísť nemôže, vďaka Bohu, ty kokos. Keby si mohol ísť, tak ja by som sa asi zabil vážne. Ja ho potrebujem zobrať, aha. Tak to je prekárna situácia, lebo ja potrebujem... Bubu. Dobre, vynul rekord. To neviem, že či mi treba toto. Prdele. Zas robot. Exit, tade, výborné. Krása, zdrhám. A už som aj zdrhol, easy. Tu na potrebujem... Crowbar, všade niečo potrebujem, do prdele. Uní. O, práčka, to chcem. Či čo to je? Dishwasher, no to je skoro to isté. To je myčka. A zase smart vitamín. Akože ja to potrebujem poskladať, hej. O, dobrý deň. Tu nič nie, tu nechcem byť. Takže doktor Burger. Tam potrebujem potom sa dostať. Lebo tam je ten... nie že obchod, ale tam je tá... ventilačka blízko s tou limonádou. Dobre, tu na ma nikto nič nevidel. Ja tu na nič ne... O, tamto potrebujem určite. Takže ja sa tu musím otočiť, jak retardovaný. Chladnička. Jupi. Výborné. O, zelená! A to mi asi úplne k hovnu, že? Ale tu je červená miestnosť nejaká. Aspoň to tak vyzerá. O, aj tu prdele. Tam je motorová píla, kamo. Kde nájdem červený kľúč? No tak povedz mi to rýchlo. Počkej, a tu no, už nič nie, akože? Reblík. Aha. O! Počkaj, what? Som už nebol náhodou? Zelená, zelené dvere. Počkaj, to potrebujem určite. Prdele. Zatvor sa. Tak. Za... What? O, security system disabled. O, takže počkaj, takže teraz všetky kamery sú vypnuté. Výborné. O! Kurňa, zas ma ten sprostý robot videl. Tak. Poď. Toto som potreboval, áno. Boxer si rúška, víc, to som tiež potreboval, výborné. A ten šulín ma všade vidí. Počkajte. Uí. Woho, jupi. Som zločinec na úteku. No kurňa, ja teraz kam sa skrým? O, ty pána, oni sú takí rýchli. Počkaj, sa skrým sem. Nikto ma nevidí. Ja som neviditeľný. Nie, ja neverím tomu, že ono to funguje. Aha, jo. Oh, limonáda! Počkaj, tam sa potrebujem dostať, jak sa tam dostanem? To je hneď tu vedľa! Prdele, ale ja potrebujem tých robotov preč. Tak teraz poď. Teraz sa sem dostanem do tejto miestnosti, jo. Tu je limonáda. A to som potreboval. Teraz potrebujem nájsť burger shop nejaký, či jak sa to volalo.
Ó! Gauč. Nie, to je konzola. Výborné. To potrebujem. Aj toto potrebujem. Wow. A odtiaľ nič nepotrebujem, vážne. To je dosť na hovno. Tak. Výborné. Tam nie je Burger Shop. Tam je niekde Burger Shop na 1200%. Takže môj plán je dostať sa do toho kafí shopu, či čo to je. Nie, tam je ten hrací. Tam, vidíš to? Tam je tá motorka, či čo to je. Tam. Takže tam pôjde. Dobre, asi vyzerá, že vzduch je čistý, keďže ten retard je asi, ja neviem, bugnutý alebo čo. Tam ten sa dúfam, že nepozerá. Tento sa dúfam, že tiež nebude pozerať. Výborné. Mixer. Áno. Bazén. Prdele, tape? Akú tape? Ja mám tape. Počkaj, tu sa nedá dať niekde toto, ten... Áááá, sakrám, vidí ma. Nemôžem prejsť, áááá. Kurňa, kade. Dobre. Toto bolo veľmi tesné. Ale... asi by som tu ostal už navždy. To prdele. Ne. A to mi je úplne jedno, že to teraz tam zvoní. Sem. Ty hovno. Ja som sa ťa zlakol. Ty hovno jeden sprostý. Počkaj, tu to bolo. Yes. Jo, mám limonádu. Yes. A kto mi otvoril akože? Haló. Dobre, to je úplne jedno. Som na nejaký party a... O. No tak. Funguj. Mhm, dobre. O. O. O, secret. O, to je ponorka. O, ja mám radar. O. Teraz sa cítim ako alfosamec. Potrebujem kartu, to prdele. Mám radar a môžem ešte niečo ďalej robiť, alebo to je všetko? Tak to je bohovské, to je super. Až na to, že... Tam sú všetci. Najbližšie je tu na pár metrov. On je stále tu? Jo. Ďalší sú celkom relatívne ďaleko, takže to by som mohol využiť toho. Tam je crowbar. Crowbar. Ten potrebujem. Výborné. Kurňa. Racket control a fountain. O! Už len potrebujem racket control. A ten neviem, čo s ním mám urobiť, alebo teda... Jako potrebujem. Na to potrebujem rake. To neviem, v akej liti mám získať, ale... Dobre. Coin, jej, to potrebujem. Tam je kufor. Taška, výborne. Ne. Kamo! Jak sa tam dostanem? Tam je ventilácia, ale... Neviem, jak sa tam dostanem. Toy case, to som potreboval, jupi. Kurňa. Dobre, tu nám nevyzerá... Tak vyzerá, že tam je niekto. Dobre. Sem som sa ešte nedostal. O, yes! Ventiláčka. Tu na záchodoch nie je niečo. O, tu sa môžem skryť, vážne. Tak to je bomba. Jo, a ja som sa chcel dostať... Jo, myslím, že viem, kade sa teraz dostanem do tej... Jo, to je ono, to je myslím, že ono. Tak to nie je ono. Coin, jej. Mám tretí. No, myslím, že tu... Yes. O, on ma nevidí, výborné. Ja potrebujem ju zatiaľ dopreč. A znova sa dostať na to isté miesto, kde som sa dostal. K tej ventilačke, čiže...
Čo potrebujem na ten... Tu bol myslím, že ten počítač, jo. O! Ja som ho ukradl. Čo som spravil? Do prdele! Dobre, teraz... Teraz je to... Teraz alebo nikdy. Do prdele, oni sú všade. Počkaj, ja ich okašlem. Jak to... Kde to ukradne? Ja to mám? O, počkaj, ja to mám! Jo, tak to je bomba. Aj, sakra, oni ma videli, dobre, tak. Do prčic, o, tam... Jo, to viem, kde som. Tu nie som ďaleko. Počkaj, takže mám tu raketu. Hovno, ja ju fakt mám! Ha! Takže už len potrebujem lietadielko. Alebo ja fakt neviem čo. Tri veci. Tri veci, tri posledné veci sprosté mi treba. Tu na mám crowbar, takže sem sa môžem dostať. Oh, do prdele, unicorn set, aký zás. Jo, a je tu žltý kľúč, upi. A nie je tu smartfón. Je tu smartfón, yes. Myslel som, že by tu mal byť smartfón. Oh, unicorn set. Ja to mám. Ja to mám. Posledná vec. Posledná vec. Nie je fakt úplne jedno, čo si kto teraz myslí. Teda aký robot. Poď! Oh, yes, mám unicorna! Mám 24 veci. Je mi úplne jedno, kto ma teraz uvidí. S bohom 26 minút a 25 sekúnd. A jedna secret room zo 4. Dobre, mohlo by to prestať. Ľubi. Takže, na normál dve nejaké trofeje, 26 minút, 25 sekúnd, jedna secret room zo 4. Myslím si, že celkom solidné. Nečakal som, že to dám a som rád, že som to dal. Takže, no, jo. Dobre, tak toto bola teda hra Rubbery Madness. Ak sa vám páčila, tak môžete dať teda like, môžete dať odber, vy čo ste tu noví. Už to ťaháme na 200, takže myslím si, že do konca roka by mohol byť benchmark 4000, takže 250 odberov. A teda, ak sa vám táto hra páčila, tak napíšte do komentu, že by ste chceli ďalej z tejto hry, z Rubbery Madness 1, aby som to prešiel na hard, alebo ja neviem na čo. Alebo, že či chcete Rubbery Madness 2, ako už druhú hru. A, lebo, že či vôbec sa vám to páčila táto hra, alebo ako mne to celkom prišlo dobre. Ale, tak samozrejme, váš názor si rád prečítam. Takže ja, to bude odo mňa asi všetko, čiže ešte raz, ak sa vám táto hra páčila, dajte like, dajte odber, vy čo ste tu noví a napíšte koment na túto hru, takže jo. Takže ja sa s vami pre dnešom kľúčim a zatiaľ sa majte a čaute.